Dobrý deň prajem, dneska chystáme podzemiaky. Taký malý experiment, tak poďte sa pozrieť, čo tu dorábame. Takže tu môžete vidieť našu parcelu na konci zimy. Naľavo je vnúčovaná medziplodina a vpravo je časť, ktorú sme poorali. Takže pravá strana po orbe, ľavá strana medziplodina na jeseň, strihnem vám sem fotku, pomulčovaná v plnom kvete, pôda nechaná tak. Takže, jak to tu vyzerá, dneska prebehol kompaktor na plitko, takže ešte zvyšky horčice na povrchu. No a našim cieľom bude teraz položiť zemiak a urobiť okolo neho hrobček. Takže držte palce, uvidíme, jak sa to podarí. Ešte je zaujímavé porovnať teplotu pôdy. Tu vidíte oračinu a tu po medziplodine, čiže ten rozdiel v ohrievaní pôdy bol minimálny. Ako sa ukázalo, nakoniec podmietka nestačila, tak sme časť po medziplodine prebehli rotačnými bránami. Tak, zemiaky máme v zemi, ako môžete vidieť, podarilo sa to celkom slušne spraviť aj napriek absencii orby na tej polke po medziplodine. Uvidíme, jak to dopadne ďalej v priebehu vegetácie. Ak vás toto video zaujalo, budeme radi, ak dáte odber nášho kanála, po prípade like. A ak vás niečo zaujíma, alebo máte na to iný názor, určite nám napíšte komentár. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť.